Tak, krásný dobrý večer všem. Já vás vítám na dnešním webináři a děkuji, že jste si na nás dneska udělali čas. My tyto webináře pořádáme pravidelně na různá témata a tím dnešním tématem je automatizované testování. Já tu nebudu sama, za chvíli se k nám připojí i Tomáš, který vás potom provede odbornou částí. Do chatu nám můžete psát veškeré dotazy, my se jim budeme postupně věnovat a pokud by něco zůstalo nezodpovězené, tak vám rádi odpovíme e-mailem. Já bych se vám na začátek krátce představila, jmenuji se Valerie Martinková a v Coders Lab mám na starosti nástupy studentů, aby vše proběhlo hladce a mohli se plně soustředit na studium. Zároveň se věnuji právě propagaci našich kurzů a organizaci webinářů. Pokud se teda rozhodnete pro některý z našich kurzů, je velmi pravděpodobné, že se spolu setkáme ještě aspoň v e-mailové komunikaci. Když zrovna neřeším smlouvy a nástupy studentů, najdete mě u dobré kávy nebo jídla na horách nebo při různých sportech. Na slajdu na mě vidíte už i kontakt dole, kdybyste se chtěli na cokoliv doptat i potom, tak můžete. Kdo jsme my? My jsme Coders Lab, na trhu působíme více než 11 let a patříme mezi lídry v oblasti IT vzdělávání. Máme za sebou už tisíce absolventů a působíme nejen v Česku a na Slovensku, ale i v dalších evropských zemích. Spolupracujeme s ověřenými lektory z praxe, kteří studentům předávají reálné zkušenosti. Někteří z nich sami začínali na našich rekvalifikačních kurzech, takže dobře velmi vědí, jaký to je být na začátku. Proč si vybrat právě nás? Těch důvodů je určitě spoustu, ale já bych zmínila velký důraz na aktuálnost výuky. Naše kurzy pravidelně aktualizujeme podle toho, co firmy skutečně poptávají. Dnes do většiny kurzů například zařazujeme práci s AI. Výuka je intenzivní a hodně praktická. Během kurzu pracujete na projektech, které můžete využít do svého portfolia následně hned po tom, co dokončíte kurz. Po celou dobu máte k dispozici lektora i mentora, na kterého se můžete kdykoliv obrátit i mimo výuku, takže nikdy nezůstanete na studium sami. A důležitá je pro nás i péče po kurzu. Studium u nás nekončí certifikátem, ale naopak tím všechno vlastně začínáme v rámci Career Labu, pomáháme s úpravou životopisu a LinkedIn profilu, nabízíme pohovory na nečisto v češtině i angličtině a můžeme vám pomoct vlastně s pohovorem do firmy. Tahle služba je zdarma, je dobrovolná a není ani časově omezená. Ještě poslední důležitá informace ode mě, a to, že Úřad práce poskytuje dotaci na rekvalifikační kurzy až do výše 50 000 korun. Nárok na ně má každý jednou za 3 roky a není nutné být evidovaný jako nezaměstnaný. Jedinou podmínkou je akreditace od Ministerstva školství. U nás jsou akreditované tyto 4 kurzy, které vidíte. A pokud byste měli zájem, tak vám rádi samozřejmě pomůžeme s vyplnění žádostí a s veškerými informacemi. Já už teďka slovo předám Tomášovi, který vás provede dnešním webinářem. Ďakujem za slovo. Dobrý večer. Takže ja sa volám Tomáš Záhorský. Venujem sa testovaniu softvéru už viac ako 20 rokov. Takisto ako aj vy, alebo mnohí z vás, sa chcete tejto problematike venovať, keď ste sa tu prihlásili na tento webinár. Bohužiaľ, pred 20 rokmi nemal som takú možnosť ako vy teraz, že neexistovali žiadne kurzy z oblasti testovania softvéru. Testing bol viac menej v plienkach a vyslovene nás, testerov, si vtedy najímali firmy IT, hlavne tie, ktoré sa venovali projektom v štátnej a verejnej sfére, a to z toho dôvodu, aby mali nejaký certifikát ISO kvality, že ten software je kvalitný. A v podstate pred 20 rokmi testing sa vykonával na 100% manuálne, neboli ešte nejaké metodiky, nejaké procesy na riadenie toho testovania ako takého. A chvála Bohu, vývoj sa dobou napreduje vo všetkých sférach života nášho, takisto aj v testingu. A takisto, že aj ten testing teraz, ak ste si možno že aj všimli, je veľmi populárny posledných 10 rokov a IT firmy, ktoré pôsobia v súkromnom sektore, zistili, že my, testeri, sme veľmi užitoční členovia vývojových tímov, a to z mnohých hľadisk, ktoré si vlastne dneska povieme. Čiže na tomto webinári si povieme, čo je to vlastne ten automatizovaný tester. Porovnáme si manuálne testovanie versus automatizovaný testing.
povieme si, prečo firmy chcú nás testerov, povieme si nejaké mýty, ktoré brzdia začiatočníkov, ľudí, ktorí by chceli prejsť z manuálneho testovania do automatizovaného, čo sa najviac boja, a vyvrátime si tieto mýty, že ten prechod z manuálneho testingu do automatizovaného nie je taký zložitý a ťažký, ako sa na prvý pohľad zdá. A povieme si aj potom o tom testingu v reálnom, hlavne tom automatizovanom, ako prebieha. A na záver by sme si potom, okrem nejakých praktických ukážok testov, povedali vlastne, že keď úspešne absolvujete tento kurz, čo všetko budete vedieť, aké vedomosti budete mať, skillsy, ktoré vám potom pomôžu lepšie naštartovať vašu kariéru z oblasti testingu. Dobre. Takže, čo je ten automatizovaný tester? Testovanie softvéru delíme na také dve oblasti. Manuálny testing a automatizovaný testing. Ale manuálny aj automatizovaný testing majú mnoho vecí spoločného. A v dnešnej dobe, keď sa vyvíja nejaký softvér, tak ten softvér vývoj softvéru sa skladá z nejakých procesov. Hovoríme tomu životný cyklus vývoja softvéru, alebo inak v skratke voláme to SDLC linka. A táto SDLC linka sa skladá z viacerých fáz a do každej tej fázy tej SDLC linky musíme vstupovať aj my testeri, aby bola zabezpečená čo najvyššia kvalita toho softvéru, ktorý sa vyvíja, a zároveň hlavne, aby sme ušetrili na našom projekte a našej firme, pre ktoré budeme robiť peniaze. Lebo platí také zlaté pravidlo v testingu aj všeobecne vo vývoji softvéru, že čím skôr odhalíme my testeri chybu, tým oprava tej chyby je lacnejšia. A to, napríklad, keď nájdeme chybu už v tvorbe analýzy, kde vlastne analytik musí najskôr spracovať nejaké biznis požiadavky od zákazníka, to znamená nejaké požiadavky, že ako sa ten systém, ktorý budeme my vyvíjať, má správať, tak on ho vlastne spracuje do také technickej podoby a volá sa to analýza, alebo domenová analýza. A tá domenová analýza popisuje pomocou nejakých kapitol, ktoré voláme use casey, jednotlivé konkrétne funkcie toho systému, ktoré my budeme testovať, či už manuálne, ale aj automatizovane. A my musíme vlastne už túto fázu, túto dokumentáciu, keďže si musíme naštudovať, tak vlastne testujeme. A hovoríme tomu, že tejto činnosti, že to je test analýza. A prečo o tom hovorím v súvislosti s tým, že mám otvorený slajd, čo robí automatizovaný tester? Pretože my, testeri, keď budeme vyvíjať, než začneme vyvíjať tie automatizované testy, musíme si naštudovať tú technickú dokumentáciu, tie use casey, ako som spomínal pred chvíľočkou, a pripraviť si tzv. Testovacie scenáre na každú jednu funkcionalitu. A čo je to ten testovací scenár? Ten testovací scenár, alebo inak povedané aj test case, nie je nič iného, len skrátke povedané, je to keby nejaký manuál alebo postupnosť krokov, ktoré my testeri musíme vykonať, aby sme tú danú funkcionalitu overili správne. Uvediem príklad. Napríklad isto každý sa prihlasuje do nejakého systému alebo do e-mailu alebo elektronického bankovníctva a máme funkcionalitu prihlásenie sa do systému. Takže vieme, že tam musíme zapnúť ten systém, musíme zadať nejaké prihlasovacie meno, nejaké heslo a stlačiť tlačítko prihlásiť. No a ten test case vlastne popisujeme nasledovné veci. Že musíme zadať nejakú URL linku, dajme tomu zapnutú aplikáciu, teraz očakávaný výsledok je, že musíme skontrolovať tú úvodnú obrazovku, ako vyzerá podľa dizajnu a návrhu, ktorú odsúhlasil nám zákazník. To znamená, musíme tam skontrolovať farby tej obrazovky alebo toho formulára, inak povedané. Musíme tam skontrolovať texty, či sú správne, sa zobrazujú, či sa tam nachádzajú správne tie polia, či sú správne rozmiestnené, či to tlačítko má takú farbu, ako bolo nadizajnované aj ten text, a či sa nachádza presne na tej obrazovke, na tom mieste, ako je ten návrh toho dizajnu a tak ďalej. No a potom musíme samotne vyskúšať aj to, že či sa nám dá vložiť do pola login, to naše prihlasovacie meno, do pola password, to naše heslo,
a keď stlačíme tlačítko prihlásiť, či systém zareaguje a prihlási nás do systému. Čiže je to vlastne, každý ten test case musí mať napísanú presnú postupnosť krokov alebo akcie a na každú akciu musíme mať popísanú, že očakávaný výsledok, že keď my nejakú akciu vyvoláme v tom systéme, ktorý testujeme, či ten systém zareaguje tak, ako bol navrhnutý. No a prečo o tom hovorím? Pretože my potom, keď budeme automatizovať tieto, už robiť automatické testy, tak mali by sme si zobrať tieto naše test casey alebo testovacie prípady, tú postupnosť krokov a podľa nich vlastne vytvoríme tie automatické testy. Čiže automatický tester, čo robí, vykonáva test analýzu, pripravuje si tie test casey, testovacie prípady, tú postupnosť krokov, ako danú funkcionalitu vlastne budeme testovať. A potom samozrejme tie testy automaticky vytvára. No a je to vlastne, ten automatizovaný tester je ako keby kombinácia manuálneho testera, detektíva a trochu programátora. No a prečo detektíva? Pretože my testeri, našou hlavnou úlohou je hľadať chyby v tom systéme. Doslova, keď to preženiem, tak našou úlohou je ten systém zničiť, aby ho nezničil ten zákazník. A programátori musia ten systém potom tak ošetriť a navrhnúť, aby bol stabilný a fungoval 24 hodín 7, bez ohľadu na to, či ten systém bude ovládať malé dieťa, alebo my dospelí, alebo ktokoľvek iný. Čiže z toho dôvodu. No a úlohou nás testerov teda nájsť tie bugy, alebo tie chyby v tom systéme, aby fungoval stabilne. No a ďalšia výhoda nás automatizovaných testerov je, že síce na začiatku to úsilie je výrazne vyššie ako pri manuálnom testerovi, lebo musíme mať aj nejaké troška technické základy, neviem, že nejaké silné, ako programátori, ale nejaký základ tam musíme mať. A tento základ, aby ste boli schopní sa automatizované testy vytvárať, sa naučíte v tomto kurze. No ale výhoda je potom taká, že keď sa naučíte tieto automatické testy robiť, ale si ich už pripravíte, vytvoríte, budú vám bežať, vy kľudne môžete ísť s kolegami alebo s priateľmi na kávu, tie testy vám bežia a keď dobehnú, tak výsledky z testov vám prídu do mailu s nejakým reportom, iba ich skontrolujete, overíte, či vám zbehli správne, prípadne ak tam je nejaký bug, alebo inak povedané chyba, tak ju zanalizujete a zapíšete do nejakého systému, či to systém Jira, a čakáte, kým vám ho kolega programátor opraví. Potom opäť spustíte testy, ktoré vám overia, či tá chyba bola opravená alebo nie. Čiže v praxi my automatizovaní testeri robíme test analýzu, pripravujeme si tie test casey, testovacie scenáre a potom na základe tých test caseov, testovacích scenárov vytvárame a píšeme tie automatické testy, ktoré vlastne klikajú a testujú tú aplikáciu za nás. A my už len vlastne tie reporty skontrolujeme, či nám všetky testy zbehli správne, korektne, alebo či tie naše testy našli nejaké bugy alebo chyby. Ak našli nejaké chyby, tak tú chybu iba zanalizujeme, dáme ju opraviť programátorovi a celý cyklus ide ďalej. No. Potom máme tu teraz na tomto slide vidíte, že porovnávam manuálne versus automatizované testovanie. A hlavne také tie kľúčové rozdiely. Že manuálne testy vždycky vykonáva človek, čiže ten manuálny tester. Oproti automatizovaným, tie automatizované testy vytvorí raz ten automatizovaný tester a potom už sa vykonávajú automaticky samé. Väčšinou sa to robí tak, že sa naplánuje nejaký job cez CI/CD pipeline, to je taký nástroj pre plánovanie jobov, kde mu poviete, že každý, deň o 22. hodine spustí túto sadu testov a výsledky potom pošli do mailu konkrétnym ľuďom, ktorí si zvolíte. A vlastne tým pádom vy môžete sa počas dňa venovať nejakým iným činnostiam pracovným v rámci testingu, alebo večer nemusíte manuálne testovať tú aplikáciu, ale tie automaty ju otestujú za vás. To je jedna výhoda.
Ďalšia výhoda potom je tých automatizovaných testov oproti manuálnym, aj mne sa to stávalo, keď som bol manuálny tester, že keď nejaké funkcionality aj stále testujem dookola, lebo to musíme, tie procesy testovania, to sa naučíte počas tohto kurzu. Ja len to tak zhrniem, že vždycky, keď sa vyvíja nejaká aplikácia, tak vy testujete tie dané funkcionality nové, ktoré sú naprogramované, nájdete tam nejaké bugy, a tí vám opravia a musíte znova skontrolovať tie funkcionality, či sú tie chyby opravené. A na záver, než odozdáte nejakú novú verziu zákazníkovi, tak mali by ste zbehnúť tzv. Regresné testy, to znamená aj pôvodnú funkčnosť, ktorá tam už bola naprogramovaná aj pred mesiacom, alebo kľudne aj pred rokom, ak je nejaký projekt dlhý, tak mali by ste ju preveriť regresnými testami, či zásahmi programátorov tým, že tam vyvíjali a doplňali novú funkčnosť, sa nepokazili. Hovoríme tomu tá kritická funkčnosť. No a častokrát je to tak, že kebyže sa venujeme manuálnemu testovaniu v tímoch, tak by sme sa na konci alebo pred tým odozdaním tej novej verzie systému dostali pod obrovský tlak. A keď ešte nebolo rozvinuté to automatizované testovanie, tak my testeri sme častokrát museli aj v noci byť v práci a testovať manuálne všetky tie regresné testy, aby sme si boli istí, že tam nejaká pôvodná funkčnosť sa nepokazila. No a toto je tá výhoda tých automatických testov, že sú rýchle, flexibilné a to znamená, že o mnoho rýchlejšie zbehnú tie automatické testy, ako keby sme ich mali my klikať. A ďalšia výhoda je to, že tie regresné testy môžeme spúšťať pomocou tých automatických testov každý deň, napríklad večer, a tým pádom vlastne máme zabezpečené to, že tú aplikáciu aj tú pôvodnú funkcionalitu stále vlastne sa testujeme dookola a tým pádom vieme veľmi rýchle nájsť nejakú prípadnú chybu, ktorá vznikla v pôvodnej funkčnosti a vieme ju opraviť a bez toho, aby sme sa my testeri dostali pod nejaký časový stres na konci odozdávky nejakej verzie systému. No, potom máme tu ďalší slajd. Role, aké máme role v testovacom tíme, alebo aké sú výhody začať, keď vstúpete do sveta IT zrovna s testingom. My testeri máme tú výhodu, že musíme komunikovať a spolupracovať so všetkými členmi vývojárskeho tímu. A to sú projektoví manažeri, analytici, programátori, architekti systémoví, dizajnéri a tak ďalej. A tým pádom, že my s nimi intenzívne komunikujeme, tak vlastne, či chceme alebo nechceme, dostávame sa do toho aj ako pracujú a čo robia aj tie ostatné role a získavame ďalšie vedomosti v svete IT. No a v testingu, keď sa budeme baviť teraz o samotných testeroch, tak tiež my, testeri, sa delíme na nejaké role. No, začína sa to väčšinou manuálnym testerom, potom je to automatizovaný tester, potom sa delíme ešte my testeri podľa špecializácie na integračných testerov, to znamená, že testujeme to pozadie, čo zákazník, keď používa ten systém, nevidí, voláme to backend, potom testery frontendu, to sú tie obrazovky a tie funkcionality, ktoré vidí už klient alebo my, používateľia, keď pracujeme s tým systémom. Potom je tam test lead, ktorý vlastne dohliada na technológie a na ten pracovný postup testerov. Je tam test manažer, ktorý riadí tie testovacie týmy. Potom je tam test architekt, ten zase navrhuje a školí testovacie týmy, navrhuje nejaké nové systémy, nové, čo ja viem, AI teraz beží, tak AI navrhuje do procesu testovania nejaké nástroje a zlepšuje ten proces testovania z technickej stránky. No a častokrát býva aj to, že keď nejakí testeri sú dobrí a už ten testing, dajme tomu, ich časom nebaví, tak je veľmi jednoduché prejsť na nejakú inú pozíciu v svete IT, ako dajme tomu na programátora alebo na analytika, prípadne na projektového manažera a podobne. Čiže je tam veľké, široké spektrum kariérneho rastu, ako začínate v svete IT tým testingom. No, potom
nástroje na technológie. Tým, že v tom testingu sa využíva veľa technológie, veľa nástrojov a to IT je stále dopredu, tak toto povolanie je dobré v tom aj, že vy stále napredovať budete aj s vedomosťami a stále sa budete učiť nejaké nové technológie a budete rásť kariérne. Napríklad teraz ja hodne som sa naučil na projektoch pracovať AI, ja teraz nemyslím len ChatGPT a tie klasické písanie sa, ako sa máš, že mi ChatGPT odpovie, ale vytváranie, dáme tomu, rôznych technických promptov, alebo sa podielam na vývoji už umelej inteligencie, ktorá bude riadiť celý ten testing, automatické testy a podobne. A to je ďalšia výhoda, pretože viete, že AI napreduje a tým pádom my, testeri, stále budeme mať zabezpečené to pracovné miesto na rozdiel od iných nejakých pracovných pozícií z úplne inej sféry. No a prečo firmy chcú nás testerov? Nás testerov chcú hlavne preto, pretože im, ako som na úvod tohto webinára povedal, šetríme im obrovské peniaze. A zároveň aj garantujeme to, že tá IT firma bude mať dobré meno pred svojimi zákazníkmi. Čiže my, testeri, vlastne keď sme ten posledný článok, než sa odozdáva tá aplikácia zákazníkovi, a my sme tie zodpovedné osoby, ktoré povedia, áno, je ten software pripravený na nasadenie zákazníkovi na bežné používanie. Takisto šetríme čas a peniaze tým firmám. Napríklad je aj dokázané, aj na našich projektoch vidím, že keď nájdeme chybu na začiatku vývoja, tak je tá chyba, oprava tej chyby o mnoho lacnejšia, ako keby sa tá chyba prejavila až u zákazníka. Teraz prečo? Pretože jednak, keď tá chyba sa prejaví až u zákazníka, zákazník nám nahlási ako chybu a my musíme opravovať, musí sa prerušiť časť kolegov vývojového týmu, musia prerušiť vývoj ďalších funkcionálít, ktoré máme naplánované a slúbili sme ich zákazníkovi. Musí analytik skontrolovať analýzu, prepracovať ju, programátor musí prestať vyvíjať nejaké nové funkcionality a musí opraviť tú chybu. My, testeri, takisto nemôžeme pokračovať v testingu nových funkcionalít, ale musíme retestovať tú chybu a skontrolovať, či je opravená. A tým pádom ten vývoj ďalších funkcionalít, ktoré sme naplánovali a zaviazali sa zákazníkovi, že dodáme požadovaný termín, stoja. A tým pádom vlastne je ohrozená tá dodávka toho systému a tým pádom ten vývoj sa nám radikálne potom predražuje. A tu nehovorím o tom, že niekedy tie zmluvy sú tak postavené, že keď zákazník nájde nejakú chybu veľkú a odstaví ho to, že nemôže s tým systémom pracovať, tak má nejaké škody, tak platíme nejaké penále a pokuty, čo sú tiež nemalé finančné prostriedky. Čiže keď to tak zhrniem, takže vlastne my testeri sme a konečne tie IT firmy to pochopili, že sme veľmi dôležití členovia tých vývojárskych tímov alebo článkom toho vývoja a my vlastne šetríme tie peniaze tým firmám IT, aby zarábali a boli čo najviac úspešné. A zároveň aj tým strážime to dobré meno tým IT firmám. Dobre, môžeme ísť ďalej. Tu vlastne máme popísané tie príklady, že kedy chyba stojí milióny. V roku 2012 sa stal taký prípad, že spoločnosti Knight Capital za 45 minút vlastne táto firma prišla o 440 miliónov dolárov. A vlastne bolo to zapričené chybou takou, že keď je deploy, to znamená, keď sa nasadzuje nejaká nová verzia aplikácie, tak aktivovala starý kus kódu na časti serverov a stará tá časť tých starých kódov nebola kompatibilná s novšou verziou alebo novšími funkcionalitami, ktoré ten systém obsahoval. A tým pádom vlastne celý ten systém spadol, doslova zavaroval a nebol nefunkčný. A keďže sa jednalo o nejakú burzu, tak vlastne ľudia nemohli si riadiť svoje obchody a firma do
Pardon, na chvíľučku bol mierny výpadok. Tak vlastne stalo sa nám to, že ten hardware nebol navrhnutý správne v zime pri mrazoch, mrzol, odchádzal, ľudia nemohli si označovať cestovné lístky, verejná doprava bežala 2 týždne zadarmo tým pádom, a tým pádom náš projekt bol v veľkej strate, pretože sme samozrejme museli odškodniť tú dopravnú spoločnosť, ktoré sme dodávali tie systémy. Čiže naozaj my testeri sme veľmi dôležitý článok a na nás vlastne stojí to, či ten projekt, ktorý vyvíjame, bude na konci dňa úspešný a v akej miere. Dobre. Môžeme ísť ďalej. Potom ďalší máme tu prípad, je tu opäť nejaký kolaps systémov, vlastne celý web spadal pri vysokom zaťažení a užívateľe sa nedokázali do neho registrovať. No a napríklad tiež úlohou automatizovaných testerov je aj penetračné testovanie, čiže zaťažové testovanie. A záťažové testovanie sa robí vždy na konci, keď už je nejaký ucelený celok funkcionálny vyvinutý, kde my testeri sa snažíme čo maximálne zaťažiť ten systém tak, aby v najlepšom prípade, ak je tam chyba, spadol ešte počas vývoja a vedeli ho potom programátori optimalizovať tak, aby vydržal tú veľkú záťaž. V opačnom prípade hrozí riziko, že tiež veľký strát. Napríklad, keď som testoval a bol som súčasťou testovacieho tímu pre ČSOB banku, kde sme vyvíjali nové elektronické bankovníctvo a takisto na konci, keďže tá funkcionalita bola vyvinutá a otestovaná, tak sme museli vykonávať penetračné testy, hlavne z toho dôvodu, aby tá aplikácia bola stabilná, aby vydržala veľký nápor spracovania platieb, hlavne na konci mesiaca, na prelome mesiacov, kedy sa vlastne robili uzavierky bankových účtov a posielali sa bankové VPC a prepočtovali sa zostatky konečné a podobne. A aby fungovali v tom období, keď je ten nápor na tie systémy obrovský z hľadiska výkonu, aby fungovali ľuďom platby a celé to bankovníctvo prebiehalo poriadku. Dobre, môžeme ísť ďalej. Potom máme tu 3 mýty, že ktoré brzdia začiatočníkov. Ještě, já tě nechci do toho skákat, ale chtěla jsem něco doplnit. Já bych ještě chtěla doplnit 2 další příklady, které mě napadly právě k tomu, co jsi říkal. A dobře ukazují, proč je testování tak důležitý. První příklad mám, že Amazon měl problém s algoritmem dynamické cenotvorby. Ten vlastně reagoval na konkurenci tak dlouho, až ceny některých produktů vystřelily do neskutečných výšek. Znamenalo to, že třeba pak kniha se prodávala za $1000. A vlastně šlo o to, že se netestovalo, co se stane v extrémních situacích a systém neměl nastavený bezpečnostní limity. A pak mě napadl ještě jeden extrémnější příklad a to je u Boeingu 737 nebo 737. Letadlo vlastně mělo automatický systém, který měl pomáhat pilotům a v určitých situacích upravovat let. A problém byl v tom, že systém reagoval na chybná data ze senzoru a ty nebyly dostatečně otestovány na ty situace, kdy senzor selže anebo mu vlastně pošle špatné informace. Přitom by teda pomohlo simulovat tisíce různých scénářů a testovat, jak se systém chová, když dostane chybný nebo protichůdný údaje. Presne tak. Takisto aj mám kolegov, ktorí testujú zariadenia v zdravotníctve, nejakých robotov, ktorí už ho operujú, čo viem, oči a tak podobne. A tiež tam je veľká záťaž aj psychicky na tých testerov, musí si dávať pozor, pretože ak neodhalia tam nejaké bugy, tak to slova môžu tých ľudí až zabiť. Čiže my testeri sme fakt dôležití aj v tomto ohľade, že vlastne strážime aj zdravie tých ľudí v nemocnici na takýchto projektoch. Nechám ti dať prezentovať. Díky moc. No, potom tu nás sa teraz budeme venovať tým 3 mýtom, ktoré brzdia začiatočníkov prejsť z manuálneho testingu do automatizovaného. Priznám sa aj ja, a ja som mal z toho v minulosti veľkú obavu, keď som bol manuálny tester a
chcel som byť automaticky, tak som to odkladal až rok. Stále som sa toho bál, lebo nebol som programátor nikdy, ale potom okolnosti ma donútili sa do toho pustiť, pretože ako vieme, však všetko sa v dnešnej dobe automatizuje a vtedy začínal byť taký boom toho automatizovaného testovania. Tak nakoniec som sa odvolal a som rád za to, že som tú odvahu nabral. No a prvým takým veľkým mýtusom je, že či musí byť programátor. Nemusíme byť programátori. Nehovorím, že netreba mať základy programovania, ak chceme byť automatizovaní testery, ale na začiatku určite nemusíte vedieť programovať zložité funkcie, aplikácie a podobne. Stačí vám vedieť naozaj iba základy, kusy kódov, nejaké ako kľúčové slova, to znamená, čo je to premena napríklad, čo je to funkcia a podobne. A s týmito základmi, keď budete vedieť čítať ten kód, tak veľmi rýchlo sa to dostanete. Zas na druhej strane, keď aj budete v nejakej IT firme manuálnym testerom a budete prechádzať na toho automatizovaného testera, tak ešte sa mi nikdy nestalo, že by kolegovia seniornejší nepomohli juniornejším kolegom sa do toho dostať, dokonca aj programátori, takže naozaj obavu z toho nemusíte mať. Takisto aj mňa automatické testy učili moji kolegovia programátori na projekte doslova a tak som sa to naučil, lebo v tej dobe ešte neboli také kurzy, ako sú teraz ponúkané v Československu. Takže naozaj nemusíte sa to báť, je to veľmi ľahké, stačí len, aby ste mali troška logické myslenie, myslím, že všetci určite máte a chuť sa učiť a to je celé. A naozaj ide to veľmi rýchle. Ak vám môžem odporučiť, tak napríklad je dobré začať s jazykmi ako Java, JavaScript alebo Python, majú jednoduchú syntax a veľmi rýchle ich pochopíte ten kód alebo tie jednotlivé príkazy, ktoré obsahujú tieto programovacie jazyky. Dobre, poďme ďalej. Potom ďalší mýtus, čo je, že či to je len klikanie, tá automatizácia testovania. Automatizácia testovania nie je len to, že klikám v nejakom nástroji, ako čo je Robot Framework, Playwright, Cypress a podobne ich je X, ale vlastne my testeri musíme vedieť, čo máme povedať tomu robotovi, kde má kliknúť presne na aké tlačítko a zároveň aj čo má skontrolovať. Tej kontrole, ktorú my mu povieme, že čo má kontrolovať pri tom automatizovaní alebo testovaní automatických konkrétnych funkcií, tak voláme aserty. To znamená, uvediem príklad, že keď klikneme na tlačidlo prihlásiť sa do e-mailu, tak asertom bude, že skontroluje ten robot, či sa nám otvorilo uvítacie menu napríklad do Gmailu, či tam máme pekne prehľad našich prijatej pošty, či tam máme tie priečinky prijatá, odoslatá pošta, spam a podobne. A on toto všetko skontroluje, dokonca skontroluje tie farby, názvy tých jednotlivých stĺpcov a keď to všetko prebehne, vyhlási test za úspešne splnený. Takisto, ako som aj na úvod povedal, my testeri by sme si mali pripraviť tie testovacie scenárie a tie test casey, tú postupnosť krokov, ako danú funkcionalitu otestovať a podľa nej budeme potom vytvárať toho robota alebo ten automatický test. Bez toho sa nepohneme a nebudeme schopní nikdy vytvoriť správne automatické testy. No a potom samozrejme nie všetko sa oplatí automatizovať z pohľadu testovania. Také best practices hovorí, že najviac sa oplatí automatizovať také testy, ktoré my testeri musíme často opakovať. A to sú hlavne tie dôležité funkcionality tých systémov, ktoré vyvíjame, ktoré musia fungovať 24 hodín 7. Uvediem príklad, napríklad bankový systém, platby, či tuzemské, domáce alebo zahraničné, tie musia fungovať 24 hodín 7. Takisto zobrazovanie zostatkov na bankových účtoch musí fungovať 24 hodín 7. A dajme tomu mesačné výpisy, keď náhodou, nedaj Bože, by sme tam mali v tej aplikácii chybu a mesačný výpis by nefungoval raz do mesiaca,
tak nič vážne sa nestane, nie je ohrozený chod prevádzky tej banky ani tých klientov tých bank. Čiže keď to zhrniem na tomto príklade, tak oplatí sa automatizovať funkcionalitu platieb, kontroly zostatkov na bežný účtov a bankových, ale napríklad už sa neoplatí automatizovať test a generovanie mesačného výpisu z banky. A teraz prečo? Pretože tie automatické testy sú jednak náročnejšie technicky na ich výrobu, čiže potrebujeme mať skúsenejších ľudí, testerov, tým pádom platíme im vyššie mzdy ako manuálnym. Druhá vec je taká, že o tie automatické testy sa musíme starať, musíme ich raz za čas udržiavať, pretože tie systémy sa vyvíjajú a napredujú stále ďalej a ďalej. Tá funkcionalita sa mení, aj tá technológia, a tým pádom musíme držať krok s tým vývojom aj z pohľadu automatických testov, čiže musíme ich udržiavať. A preto je dobré si vždy premyslieť tú stratégiu, ktoré testy sa oplatí, automatické, ktoré nie, z pohľadu ich udržiavania a údržby. Pretože ak by sme sa o tie automatické testy nestarali, tak je to napríklad takisto ako s autom. Keď je nové, tak jazdí bez problémov, ale počasie, keď mu nebudeme venovať svoj čas a prostriedky na údržbu, tak sa nám pokazí. No a to isté je aj s automatickými testami. Ak ich nebudeme udržiavať z dlhodobého hľadiska, aplikácia sa bude vyvíjať ďalej, meniť, jednak aj z pohľadu legislatívy, aj z pohľadu nejakých nových funkcionalít, tak tie automaty budú zastaralé a budú nám padať pri behu a nebudú fungovať správne. Čiže z toho dôvodu je dôležité si rozmyslieť, ktoré testy sa nám oplatí automatizovať a ktoré nie. No a tretí mýtus, taký, čo som si všimol aj na sebe, takže tým, že budem automatizovať všetky testy, že či mám navždy hotovo. Viac menej som to už pred chvíľočkou aj prezradil, že nie, pretože aby tie testy boli stabilné, tak musíme ich stále udržiavať a musíme sa o ne starať. No. Potom taká realita, že ako sa stať tým automatizovaným testerom, tak dobre je sa tomu venovať. To znamená, najlepšie si spraviť nejaký kurz, kde vás lektor prevedie tými základmi automatizácie testovania, dá vám nejaké best practices z praxe, k čomu sa máte vyvarovať, dá vám základy programovania, naučí vás pracovať s tými najviac využívanými nástrojmi na automatizáciu testovania, ako je Robot Framework, Playwright, Cypress a iné. Ale zároveň sa naučíte pracovať aj s ďalšími nejakými nástrojmi a softverom, ktorý sa používa na podporu automatizácie testovania, ako je dajme tomu GitHub, kde si vlastne viete ukladať všetky svoje automatické testy a odtiaľ ich spúšťať, potom nejaké CI/CD pipeliny, to sú nejaké ako Jenkins a podobne, to sú vlastne tie nástroje, ktorým naplánujete a prikážete, aby vaše automatické testy zbiehali, čo viem, konkrétny deň, konkrétny čas a posielali reporty, zatiaľ čo vy sa môžete venovať niečomu inému. Ďalej sa naučíte pracovať s databázami, naučíte sa písať rôzne SQL skripty, aby ste si vedeli skontrolovať testovacie dáta, ktoré budete potrebovať pre tvorbu automatizovaných testov. Naučíte sa vykonávať test analýzu, čítať use casey, technickú dokumentáciu. A toto všetko vám dá také know-how, s ktorým potom môžete postupne vo vašej kariére jednak aj testingu, ale aj všeobecne IT napredovať ďalej a rozvíjať sa. No a dôležitými vlastne takými bodmi pri tej automatizácii testovania je zabezpečiť, aby tie testy boli stabilné, aby tam boli správne tie aserty, tie kontroly, a dobre je si rozvrhnúť aj tú štruktúru tých automatických testov, aby ste sa v nich vyznali, keď budete tie automaty udržiavať a venovať sa tomu. Nebáť sa na nejakých prvých neúspechov. Ja keď som začínal s automatizáciou testovania tiež, boli momenty, keď som to chcel zdať, nie vždycky mi všetko išlo na prvý raz, nie vždycky som chápal syntaxe kódu, ale
tým, že som sa nezdával, aj vy sa nebudete zdávať a budete sa snažiť tieto nejaké drobné prekážky prekonať aj s pomocou napríklad lektora vášho, ktorý vám bude pridelený, ak sa dáte na tento kurz, alebo keď aj budete samoštúdium robiť a nezdáte sa, tak potom na konci dňa budete vy tými víťazmi. No aby som vás troška aj motivoval, tak však isto viete, aké sú platy v IT a aj v testingu, tak väčšinou napríklad rozdiel medzi manuálnym testerom a automatizovaným v plate môže byť kľudne aj 1500 eur. Aj to tak býva. A bohužiaľ tým, že tá doba napreduje, tak ste si mohli aj všimnúť, že stále tých manuálnych testerov potrebujem, aj tie firmy, aj automatizovaní testery musia aj určité funkcionality vykonávať manuálne, ale čoraz stále viac a viac je väčší tlak na to, aby každý tester okrem manuálneho testovania ovládal aj tú automatizáciu, pretože to brutálne šetrí čas a peniaze tým IT firmám. A tým pádom budete o mnoho aj žiadanejšie na pracovnom trhu z oblasti IT a testingu. No a teraz vyvíjame aj my v našej spoločnosti, kde pracujem AI agentov na podporu testovania alebo AI nástroje vlastné, ale stále je tam potreba, aj bude potreba toho testera, ktorý bude musieť skontrolovať výsledky práce tej umelej inteligencie. Vidím to aj teraz, vlastne už máme navrhnuté to, že AI sama spracuje technickú dokumentáciu s analytikou, vytvorí nám test casey, robí ich dobre, ale aj tak stále je to na nás testeroch, že my určíme, ktoré z tých test caseov sa oplatí automatizovať, napríklad ktoré nie, ktoré sa budú vykonávať manuálne, ktoré automatizovanie. A takisto potom, keď je ten ďalšia, tá AI zoberie si tie casey a vytvorí z nich už skripty alebo plnohodnotné automatické testy, stále tam potrebný zásah toho testera, ktorý ich skontroluje tie aserty a zároveň, keď sa tieto automaty spustia, už reálne budú testovať ten systém, tak ten tester musí skontrolovať, či tie výsledky testov sú v poriadku a či tie automaty nie sú už náhodou zastaralé, či ich netreba uploadnúť alebo upgradenúť, a čiže stará sa o tú údržbu. Čiže troška možno som vám aj zodpovedal na tú otázku, že v dobe AI, či budeme my testeri potrební. Áno, budeme potrební stále, pretože stále budeme musieť aj tú AI usmerňovať s tým, ako sa vyvíja, ako má pracovať z pohľadu testovania, keďže tie systémy, ktoré sa vyvíjajú, sa budú stále meniť a napredovať. A takisto aj technológie sa budú meniť. Dobre. No, čiže vlastne, keď sa budete učiť automatizované testovanie, tak treba ísť krok po kroku, ako som to pred chvíľočkou aj hovoril o tom. A dobre, taký prvý automatizovaný test, kde pochopíte, ako sa robí, je na nejakom prihlasovaní sa, prihlasovaní do Gmailu alebo do nejakého systému a podobne. Alebo už len načítanie nejaké webovej stránky a skontrolovať tým testom, či sa vám tá stránka zobrazila správne, obsahuje všetky tie informácie, ktoré od nej očakávate. A takým best practicesom je, že vždy prvý test by mal byť otvorenie tej stránky, vy mu poviete, že má kliknúť na nejaký button a potom uvidíte, že skontrolujete, že či potom kliknutí na ten button sa zobrazí, dajme tomu v e-shope, konkrétne produkty, na ktoré ste si klikli v tom hlavnom menu a podobne. Dobre, to sme si povedali. No a teraz vám ukážem takú nejakú ukážku. Teraz vlastne vidíte tu automatizovaný test. Je to frontendu, je to prihlásenie do systému, je vytvorený pomocou nástroja Robot Framework a tu vlastne môžeme vidieť v tejto prvej časti, ako je sign in, že ten robot sám vyplňa username, password, klikne na tlačítko login, prihlásenie sa
A v ľavej časti, kde ten robot framework, tam je taká tabulka, že new browser, new page a tak ďalej, tak vidíte presne tie kroky, ktoré sú naprogramované v tom robotovi, že čo robí. Čiže otvára webový prehliadač, otvára novú stránku, potom vyplňa login, heslo a potom vlastne čaká na to prihlásenie. A dole v tej časti pod tým tlačítkom login tam vidíme tie jednotlivé testy, tie kroky a dole nám tam preblikuje na konci taký zelený text login successful, welcome. Tak to je vlastne ten assert, že robot skontroloval, či sa úspešne prihlásili sme sa do systému alebo nie. No a v tomto prípade, keďže je to zelené, aj ten successful, tak test prebehol úspešne. No, potom tu máme ďalšiu také porovnanie. Tieto obdĺžniky porovnávam tu automatizované a manuálne testovanie. Ako príklad som si zvolil testovanie mobilných aplikácií, kde na ľavej časti vidíme prácu manuálneho testera, a tie tri obdĺžniky, to sú ako keby tri mobily s rôznymi zariadeniami, s rôznymi operačnými systémami, a testuje ich robot. No a potom vidíme, že kým človek otestuje jeden testovací scenár test case, tak mal som drobný výpadok. No a vlastne môžeme vidieť, že kým manuálny tester prebehne 2 testy, tak robot ich prebehne 32. No a tu opäť vidíme ďalší príklad porovnania testu. Je to vlastne, to sú tie regresné testy a vidíme tu, že regresný test, keď vykonáva sa manuálny tester, tak koľko to trvá, že ledva prešiel jeden za ten čas, konkrétne je tá časová os, ten start time, tak vidíme, že manuálny testing o mnoho diametrálne dlhšie trvá ako automatizovaný test. Kým my testeri manuálni prebehneme manuálne jeden testovacie kolo, tak automat ich prebehol už 36, čiže opäť sú tam výrazné šetrenie času a nákladov potom za ten testing. A tým pádom my sa môžeme venovať ďalej nejakým ďalším činnostiam, ktoré z pohľadu testovania softvéru, ktoré sa naučíte v tomto kurze napríklad tiež. Môžeme ísť ďalej. No tu máme potom porovnanie nákladov medzi manuálnym a automatizovaným testingom. Čiže prvý vlastne stĺpec nám hovorí, koľko nám to stojí z pohľadu času manuálne testovanie, koľko automatizované. A tu dole potom vidíme počet nájdených defektov cez manuálny testing a automatizovaný. No a už podľa tejto ilustrácie vidíme, že OK, na začiatku možno, že ten manuálny test, že ten automatizovaný testing je drahší, pretože investujeme čas a energiu do tvorby tých automatických testov, ale keď už ich máme vyladené, naprogramované a potom už začína bežať ten samotný iba testing, tak sa nám tie náklady vyrovnávajú, dokonca automatizované testovanie o mnoho nižšie tie náklady má na celého procesu testovania ako ten manuálny testing. Čiže sa to opäť vyplatí. A to je jeden z ďalších dôvodov, prečo firmy IT tlačia na to automatizované testovanie a dávajú to popredia voči tomu manuálnemu testingu. Dobre, ďakujem pekne. No a tu máme potom porovnávanie reálnych nákladov z pohľadu manuálneho a automatizovaného testovania, kde vlastne nám tento graf hovorí o tom, že aký je tam risk nájdenia bugov, potom tá zelená čiara sú automatické testy a horná časť, tá žltá nám hovorí o tých manuálnom testingu. No a tu vlastne vidíme, ako tie náklady sa nám výrazne šetria pri tom automatizovanom testovaní. To je taký graf. Dobre, ďakujem pekne, môžeme ísť ďalej. No a teraz asi to najdôležitejšie, čo budete vedieť, keď absolvujete úspešne tento kurz. Budete si vedieť založiť projekt od nuly. Myslím projekt z pohľadu testovania.
budete si ho vedieť rozvrhnúť podľa nejakých štandardov, tak aby sa vám s tým projektom pre automatizované testovanie robilo dobre. Naučíte sa písať stabilné automatické testy, či frontendu, aj backendu. Ako na ukážke vidíme, to sú stabilné testy UI, čiže frontendu, tých obrazoviek, ale aj backendu, tej časti, ktorú nevidíte. Naučíte sa pracovať s Gitom, s Git repozitárom, archivovať si tieto svoje testy, to robia aj programátori, verzionovať. Naučíte sa pracovať s databázou, s SQL skriptami. Naučíte sa debugovať, to znamená, čo robia aj programátori, že keď budete vyvíjať tie svoje automatické testy, programovať ich a budú tam nejaké chyby, alebo nájdete pomocou automatizovaných svojich testov chybu reálnu v tej aplikácii, ktorú testujete, naučíte sa debugovať a tým pádom vlastne získate komplexné vedomosti na celý proces testovania od začiatku, od test analýzy, všetky tie kroky v rámci SDLC linky až po základy programovania a prácu s tým najmodernejšími technológiami až s presahom do využívania AI v oblasti testingu. Potom tento kurz sa skladá z nejakých modulov. Na to, aby ste mohli úspešne absolvovať kurz automatizované testovanie, musíte mať základy z tých procesov testovania, ako je test analýza, písanie test caseov, návrh testovacej stratégie, návrh určovania, potom určovanie prácnosti, čiže odhady, koľko vám bude trvať nejaká činnosť za testovanie, či dajme tomu, koľko vám bude trvať pri procese plánovania testovania, automatizované testovanie, aby ste ho vedeli vypočítať a obhájiť si písanie test caseov, čítanie use caseov, prácu s databázami. No a na to nám slúži ten prvý modul, alebo kurz manuálny tester, kde vlastne dostanete tie základy, ktoré sú potrebné poznať, aby ste potom pochopili celý ten proces automatizovaného testovania a vedeli si vytvárať tie automatické testy plnohodnotné a užitočné, tak aby prinašali vám jednak testovaciemu týmu užitok, ale celej aj firme, kde budete pracovať. Potom je tam v rámci toho kurzu možnosť si urobiť aj medzinárodnú certifikáciu ISVPBN. Táto medzinárodná certifikácia je veľmi dobrá, dokonca ju aj IT firmy vyžadujú, hlavne na takých projektoch, kde vyvíjajú software pre kritickú infraštruktúru, ako je bankovníctvo, ako je verejná správa alebo nejaké štátne projekty. Tam vyžadujú, aby aspoň jeden člen z testovacieho týmu mal túto certifikáciu kvality. Potom po úspešnom tom absolvovaní kurzu manuálny tester máme ten modul základy automatizácie testovania, to je vlastne ten kurz, o ktorom sme si na dnešnom webinári hovorili a hovoríme, kde sa naučíte už potom tú technickú stránku, čiže základy programovania, nástroje, používať nástroje na automatizáciu testovania frontendu a backendu, s databázami, budete vedieť pracovať aj s nástrojmi ako GitHub, čo slúži na verzionovanie systémov, naučíte sa aj používať CI/CD pipeliny, ako napríklad Jenkins a podobne, čítať logy cez rôzne systémy logovacie a odhaľovať bugy a ich. No a po úspešnom absolvovaní získate opäť certifikát automatizovaný tester, ktorý vám opäť vie výrazne pomôcť pri nejakých pracovných pohovoroch oproti ostatným uchádzačom, ktorí nejakú certifikát nebudú mať. Ďakujem za pozornosť, to je z mojej strany všetko. A teraz kľudne, ak máte nejaké otázky, môžete sa pýtať. Já moc děkuji Tomášovi za skvělý webinář. Věřím, že se vám líbil stejně jako mě. Já bych vám ještě teď ráda krátce představila naše kurzy a na ty otázky se potom vrhneme, potom co vám to představím.
Jako první tady máme právě kurz Automation Tester. Ten je určený pro lidi, kteří chtějí jít v testování o krok dál a naučit se právě testy automatizovat, naučíte se pracovat s nástroji a pochopíte, jak funguje moderní vývoj. Vlastně vám to tady všechno už Tomáš řekl. Firmy dnes testery s automatizací aktivně hledají, takže je to velká výhoda na trhu práce. Dalším kurzem je Manual Tester. Ten vás naučí testovat právě aplikace, hledat chyby a využívat AI nástroje pro efektivnější práci. Je to ideální vstup do IT pro každého, kdo uvažuje o změně kariéry, bych řekla. Jako další máme datového analytika. Tento kurz je akreditovaný, takže je možné využít dotaci z úřadu práce, o které jsem se zmiňovala. Součástí kurzu jsou AI nástroje, které výrazně zrychlují práci s daty. Analytici s AI dovednostmi jsou dnes na trhu velmi žádaní a dlouhodobě jich je nedostatek. Globální trh s datovou vědou vlastně říká, že do roku 2030 přesáhne $500 miliard. Je tam velmi široké uplatnění. Pak tady máme další 2 akreditované kurzy, to je Python a JavaScript. Lidé mají úplně zbytečně obavy začít programovat, ale stále vlastně chybí i programátoři a AI dnes pomáhá s rychlejším rozvojem juniorů. Já bych ještě zmínila ráda i herní vývoj, který je na obrovském vzestupu a překonal i firmový průmysl. V našem kurzu Game Developer se naučíte pracovat s Unreal Engine 5 a vytvoříte si vlastní hru, kterou si potom můžete zahrát. Jako poslední tady dneska zmíním AI kurz. Naučíte se tam pracovat s 33 nástroji, které vám pomohou automatizovat procesy a výrazně tím zrychlit práci. Kurz je vhodný pro každého, kdo chce AI využívat naplno. Nemusíte se bát, není určený jenom pro firmy a živnostníky, ale je vhodný pro všechny. Zároveň je krátký, trvá jenom 3 týdny a je relativně dostupný. Pak tady mám ještě slajdíček, kde vidíte orientační tabulku platových očekávání. Samozřejmě je to velmi individuální, ale v IT obecně platí, že při zájmu a dalším rozvoji je možné se poměrně rychle posunout z juniorní na seniorní pozice. I Tomáš to tady tak nějak říkal. My se dostáváme tímhle na konec. Koukneme se na ty otázky a já ještě budu ráda, když mě neutečete potom a nasdílela bych vám krátký dotazník. Jsou tam jenom 3 otázky. Teď se podíváme, na co jste se tady ptali. Já tady budu postupně dávat otázky na plochu. Tomáš už by je měl vidět. Jasné. Ako by som preložil, vysvetlil asserty? Asserty to sú vlastne kontroly alebo očakávané výsledky tých testov automaticky. To znamená, že každý automatický test sa skladá z nejakých krokov. A každý krok by mal ten automatický test mal by overiť. No a vlastne to overenie, to nastavenie toho overenia voláme assert. Čiže uvediem príklad. Keď sa prihlásujete do internetového bankovníctva a už zadáte splatné login a heslo, dáte sa prihlásiť, tak assert je, že kontroluje ten robot, či sa vám zobrazí úvodná obrazovka správne internetového bankovníctva napríklad. Tady zodpovím já. Záznam bude k dispozici pro všechny. Tady je další otázka. Jasné. Áno, ja osobne pracujem home office už od čias covidu. Poviem to na rovinu. Niektoré firmy preferujú hybridnú model práce, ale mne sa častokrát stáva, že keď som išiel na pohovor do nejakých nových projektov, tak mali tam tiež v ponuke hybrid, ale nakoniec, keď vidia, že ten človek je schopný, tak sa dá vždy s tými IT firmami dohodnúť na home office. Väčšinou to tak je, že keď nastúpite niekde do firmy, tak ten onboarding, tie prvé 3 mesiace idete hybridným režimom a potom už plynulo prechádzate do home office. Tady máme další otázku. Ja nie, platíme to, no áno, na tom projekte s tou verejnou dopravou, nechcem menovať, bol tam dobre, staral som tam 7 rokov. Áno, aj my testeri všetci, lebo v podstate
ak tieto problémy a tieto veľké straty sa vyskytnú, tým pádom firma môže sa dostať do platovej dočasnej neschopnosti a budú vám meškať mzdy, takže áno, čiastočne za to zodpovedáme všetci. Tak, tady mám další otázku. Jasné. Nie je to pravidlo, nie. Napríklad ja v robotový frameworkovi teraz, čo vytváram autorské testy a učím to aj svojich kolegov vo firme, tak celá aplikácia, alebo systém je napísaný v JavaScripte, ale my používame jazyk Python z toho dôvodu, že mám tam juniornejších kolegov v týme a je jednoduchší na syntaxu a ono rýchlejšie sa tým potom naučia tie základy programovania. A ďalšou výhodou z jazyka Python je v tom, že my musíme testovať aj hardware ako bankomaty, konkrétne je to bankový projekt a lepšie sa píše v tomto jazyku v Pythone. Lepšie to potom komunikuje s tým hardwareom ako nejakom inom jazyku. Takže otázka nie, nemusia byť tie testy v rovnakom jazyku ako je aplikácia. Ale niektoré firmy sa snažia nás testerov donútiť k tomu, a to hlavne z toho dôvodu, že aby vývojári v prípade výpadku nejakých nás testerov vedeli skontrolovať ten zdrojový kód automatických testov, ale to sa málo kedy stáva. Doslova. Tak tady máme další. Ako poznám, že mám automatizácie na testovanie správne nastavené? No, že vám tie testy zbehnú v poriadku, že vám nebudú vykazovať chyby. Napríklad, keď už, tak správne chápem tú otázku, keď mám naprogramované tie automatické testy nejakú sadu a idem ich spustiť a zrazu mi všetky popadajú, to znamená, že ako keby vykazujú chybu, no, tak už je to podozrivé a väčšinou vtedy mám chybu niekde ja v tých automatických testoch. Ale tie automatické testy aj tak vždycky vám skontroluje, vždycky v testingu akákoľvek činnosť, ale aj v programovaní, tak je také best practices, že sa robí review. To znamená, vy navrhnete nejaké automatické testy a dáte si ich na review nejakému kolegovi vášmu v tíme. Alebo napíše sa test case, tak sa dá na review analytikovi a podobne. A to isté robia aj programátori. Programátor napíše nejakú funkciu, dá si ju na review druhému kolegovi. A keď ten kolega mu skontroluje, je mu jasná a pochopí ten kód, tak tedy väčšinou si poviem, áno, mám správne dobre naprogramovaný ten kód, alebo my dobre nastavené tie automatické testy naprogramované. Čiže vďaka review, kontrole 4 očí. Tak tady ještě jedna otázka. Áno, testery kontrolujeme komplexnú funkcionalitu systému, to znamená frontend a backend a robíme z toho reporty. A zadávame bugy alebo inak povedané chyby na opravy a prepracovanie programátorom. Ale ak je to nejaký veľký projekt, tak sa aj my testery potom delíme a špecializujeme. Že čo ja viem, ak je to nejaký bankový systém alebo nejaký veľký systém obrovský, tak sú týmy vytvárané testovacie. Napríklad, ja keď som bol v tom pôsobe ako tester časovej banke, tak som bol v týme integračných testerov, čiže sme testovali len backend. A zase bol zvlášť tým na testovanie frontendu, pretože to sa už nedalo zvládať, aby jeden človek taký obrovský systém dokázal testovať kvalitne v požadovanom čase. Počkáme, jestli se Tomáš zase nahodí nebo nenahodí. Počujeme sa? Slyšíme. Ďakujem. Tak, já tady mám ještě poslední otázku pro tebe. Áno, nemusíte mať vôbec znalosť o programovaní pre nástupu na tento kurz. Vlastne cieľom tohto kurzu okrem iných činností je dať vám základy programovania a naučiť vás vytvárať samostatne tieto automatické testy.
To je teďka všechno. Já jsem vám napsala ještě svůj e-mail znovu do chatu. Kdybyste se chtěli na cokoliv zeptat, ať už je to na nás nebo na Tomáše, můžete mi tam napsat. My si to potom předáme a určitě vám odepíšem. Jestli nemáte žádný dotazy, tak já bych vám mezi tím nasdílela ještě ten dotazník. A můžete ho vyplnit. Jinak ten dotazník tady nechám běžet ještě nějaký třeba 3-4 minuty určitě. My se můžeme asi už rozloučit, Tomáš se s náma může rozloučit a to je OK. Tak ďakujem vám pekne za pozornosť, pekný deň vám prajem. Ahoj a majte sa, dovidenia. My děkujeme. Ahoj. Ahoj. Já se s váma taky už pomalu rozloučím, nechám to tady ještě třeba